Rozdělení Československa zasáhlo i hudební scénu. Velkým jménem tehdejší pop music byl Palo Habera. Jak rozdělení prožíval on i jeho kolegové? O tom s ním mluvil Mario Kubaš. 1. leden 1993 Palo Habera je na svém hudebním vrcholu, na začátku možná mnoha hudebních vrcholů. Získává Slavíka v roce 1991, vydává jednu úspěšnou desku za druhou s kapelou Team, zároveň má solovou kariéru, která se rozjíždí, natáčí filmy. Když ale odhlédneme od tehdejších úspěchů a hudební kariéry, jak vy jste vnímal ten datum a to rozdělení jako soukromá osoba? Ako rozvod rodičov. Dobrý deň. Ako rozvod rodičov a ono to bolo také pre mňa. Ja som aj Čechoslovák, som narodený v Československu a normálne dve blízke osoby sa rozchádzali a dieťa medzi nimi. Je to jednoducho presne ten pocit taký, že nemôžete to ovplyvniť, lebo nebolo žiadne referendum o tom a tak ďalej. A mne to bolo hrozne ľúto, že ja som to mal predstavu, že strácam kamarátov v Čechách a tak ďalej. A oni strácajú mňa. My sme tu už boli hrozne previazaní vlastne za tie roky a nebolo to jednoduché pochopiť, prečo vlastne a dopad toho všetkého, že aký bude. Vy jste právě zmínil to referendum, jak jste to právě vnímal, že občané Československa se k tomu nemohli vyjádřit? No, vtedy jako krivdu, že prečo sa nás nepýtajú takú dôležitú vec politici, ako je, či chceme rozchod, alebo nechceme rozchod. Ale postupne s časom som možno, že aj uznal, že možno, že keby sa pýtali, takže by to nedopadlo dobre a že by bol nejaký prúser. A celé sa to našťastie, celé sme to poňali tak, našťastie aj Slováci, aj Češi, tí normálni, že veľmi v pohode a naozaj v miery, o tom sme videli kopec príkladov, keď to v miery neprebehlo a to bolo jedna veľká tragédia. A toto myslím, že svedčí o tom, že tieto národy vedľa seba budú fungovať v ďalších a ďalších desaťročiach a storočiach možno, a ešte viac premknutejšie, ako keď boli spolu. Je to zaujímavé. Jaké bylo tehdejší názorové klima? Měl jste dojem, kdyby to referendum se uskutečnilo, že by to bylo spíše pro nebo proti? Ja som sa pohyboval v tej takej skôr tej umeleckej sfére, aj tých kamarátov som mal, aj tých ľudí, ktorých som poznal. A tam som nepoznal jediný názor, že prečo by to malo ísť od seba. Akurát, že v tej politickej extrémne na tých obidvoch stranách extrémnych, tak tam to bolo jednoznačné, že každý bol za to, že jasne, treba ísť preč a mali na to svoje také nejaké divné dôvody, ale my sme ich nechápali vtedy. Ale ja si myslím, že našťastie sa nepotvrdili ani tie dôvody extrémne, ani tie naše obavy toho kultúrneho sveta, ktoré sme si medzi sebou riešili. Když se navrátíme zpět do toho hudebního světa, co to znamenalo pro vás jako pro hudebníka, pro vaši hudební kariéru? Pre nás tedy osobně, pre tým a pre mňa nič, protože my jsme už byli tak silní v obidvoch republikách, že my jsme stihli prekročit tu hranicu v Slovensku. Ale potom po nás, keď prišli, čo prišli ďalší interpreti, tak tam to už bolo cítiť, ale z obidvoch vzájomne, na obidve strany. Že už to bolo ťažšie sa dostať Čechom na Slovensko na trh, Slovákom na český trh. Ale zas možno ani nie, pretože tie krajiny sú tak previazané. My sme pokombinovaní, tu žije v Čechách strašne veľa Slovákov. Aj opačne je ich pár Čechov. Takže vlastne možno ani, keď tak nad tým rozmýšľam, asi záležalo vždycky len na tom interpretuje, či to dokáže, alebo nie. A ta hudební scéna, to přece muselo mít aspoň dopad v tom, že třeba ta slovenská hudební scéna se vyvíjela trošku jiným způsobem než ta česká. Okay, ta se vyvíjala od 60. rokov jiným způsobem, už od Deža Ursinyho, od Pala Hamela a tak dále. Slováci išli svojou cestou autorskou, Česko bolo vždycky také šlágrovité a tu boli snáď len Olympik a ešte možno pár kapiel, ktoré robili svoju vlastnú muziku, ale Slováci tam to v jednu chvíľu skončilo a už sa nepreberali pesničky a každý si robil autorsky svoje veci. A v tom sme boli hodne rozdielni a myslím, že aj sme stále rozdielni. A to je možno to zaujímavé pre české publikum, že to slovenské autorstvo je strašne silné, to hudobné. A preto to majú radi. Ale máme viacej vecí radi navzájom, ktoré nám chýbajú zase a vy, ktoré chýbajú vám.
A ještě je poslední otázka na závěr, když se dostáváme do současnosti. Po těch 30 letech, jaká tedy vládne emoce, ten názor, co ty země vlastně rozdělené dokázaly za tu dobu? Já vím, že to je těžká, velká otázka. Je to na dlouhou diskusnou reláciu, myslím toto, ale ako člověk, který je euroobčan alebo svetoobčan, hovorím o sebe, mne je jedno, či žijem na Slovensku, alebo či žijem tu, žijem tam, kde mi je dobre, kde mám rodinu, kde máme prácu a kde sa cítime v pohode. My sme teraz v Prahe na pár rokov, kto vie, kde budeme o pár rokov. Ale naozaj to nie je fráza. Ja som sa o tom bavil párkrát aj s vašim ex-prezidentom, pánom Klausom, že tie vzťahy sú vlastne tak dobré, ako nikdy neboli. Pretože každý sme už na svojom piesočku, nikto sa nemôže na nikoho vyhovárať teraz tým pádom, pretože máme oddelené ekonomiky a tak ďalej. Ale ľudsky mám taký pocit oveľa bližšie a absolútne sa rešpektujeme a jediné, kedy súperíme, je keď sa postavíme proti sebe na lade alebo s fotbalovou loptou a vtedy sme najväčší rivali, také ako bývajú vedľajšie krajiny, ako bývajú derby, ako býva susedské derby. A to je podľa mňa správne a to je super, lebo my sme naozaj Čechoslováci ukázali celému svetu, že OK, dá sa rozísť, ale úplne bez jediného mŕtvého, bez jediného výstrelu a absolútne s rešpektom a s úctou. Ďakujem za rozhovor. Do politiky v tejto chvíli. Ďakujem za rozhovor. Prosím.